Niečo sa deje, horia nám linky, volajú novinári, všetci hľadajú ekonomický rast. Tak povedz, Vlacho, čo sa deje? No deje sa dokonca to, že minister financií, o ktorom sme dosiaľ takmer nepočuli, vydal vyhlásenie tak veľmi opatrné, že s rastom ekonomiky na Slovensku to začína byť celku otázne. Tak to je čas teda zamyslieť sa. V akej situácii sme teraz? Teraz sme v situácii, že na tento rok to vychádza na miliardový deficit, a to pozor, bez predvolebného sociálneho balíčka, ktorý k tomu môže dať ďalšiu 0,5 miliardy eur. Vláda zároveň chystá nastaviť minimálnu mzdu na 580 eur. Teraz sa si predstavte, že s takýmito kartami vstúpite do krízy. O rok, o dva, o tri to môže byť obrovský problém a nebudeme sa baviť o 1,5 miliarde, ale budeme sa baviť o veľa viac miliardách. A teraz si vezmite, že na to, aby sme zaplatali 1 miliardu eur v rozpočte, tak by musela stupnúť daň fyzických osôb takmer o tretinu. Čiže skutočne jedná sa o obrovskú sumu. Preto si myslím, že je dôležité začať robiť krik už teraz, pretože nakoniec sa môže stať, že o rok, o dva zažijeme rovnakú situáciu ako v rokoch 2008-2009, keď ešte na jeseň 2008 sa vláda tvárila, že vlastne nič sa nedieje a business as usual. Business as usual nebude. Myslite na to, keď vám politici pred voľbami budú sľubovať čoraz väčšie a zaujímavejšie sociálne balíčky. Pýtajte sa ich, ako sa to zaplatí.